Ceny bytov sú extrémne vysoké, rozmáha sa trend bývania v podnájme a mnohí ľudia oproti životu v meste uprednostňujú život v satelite. O tomto a o mnohom inom nám dnes v štúdiu porozpráva realitný maklér Michal Krížik z realitnej kancelárie Remax Bratislava. Dobrý deň, pán Krížik. Dobrý deň. No tak povedzme si to na rovinu. Mladí ľudia dnes, ale asi aj celkovo každý na Slovensku má asi celkom problém kúpiť si byt, po ktorom túži. Predsa len tie ceny bytov sú naozaj privysoké, pre niekoho môže byť problémom aj získať hypotéku. Tak ako podľa vás príde dnes človek k vlastnému bývaniu? Tak ako ste povedali, naozaj ceny sú vysoké a pre ľudí je dneska kúpiť vlastné bývanie častokrát problém. Sú ale vždy rôzne varianty, kedy ľudia môžu to bývanie svoje vlastné nadobudnúť a niekedy sa to zdá oveľa komplikovanejšie, ako to reálne je. Dneska je veľkým trendom, že si mladí ľudia, alebo teda ľudia zdieľajú rôzne veci a taktiež si zdieľajú bývanie. Vy ako majiteľka si viete kúpiť nejaký trojizbový bytík, vy ste v jednej izbe, dve izby prenajmete, tým pádom sa vám rozdeliate náklady na tú spoločnú domácnosť a tým pádom vlastníte niečo, čo vám spláca alebo pomáha splácať niekto iný. To je v podstate potom pre tých spolubývajúcich tiež forma podnájmu. No a práve podnájom, to je taký asi nový, možno aj povedzme trend, ktorý sa aj v našich mestách, minimálne v týchto väčších, ako je Bratislava, napríklad aj iné krajské, rozmáha. A myslíte si, že to pôjde aj ďalej dopredu, ako aj vo svete, že budeme možno viac žiť v tých podnájmoch, ako by sme žili vo vlastnom? Podľa mňa určite áno. Bratislava ako iné mesta sa stáva naozaj európskou metropolou a bývanie v centre mesta, tak ako v Paríži alebo v iných veľkých mestách, je veľmi nákladné. Takže keď tam ľudia naozaj veľmi chcú bývať, tak si musia za to zaplatiť. No a keď niekto chce bývať, ale nemá na celý byt, tak tým pádom si zoberie niekoho, kto mu s tou splátkou pomôže. To ste aj vy mne vlastne spomínali, že napríklad mám vysnenú nejakú lokalitu, ale nemám na ňu, tak idem tam do toho podnájmu a potom som tam spokojná napríklad. A potom ale ľudia aj často volia trebárs tie satelity, pretože tam je to predsa len lacnejšie ako v tom centre mesta možno a určite to má svoje výhody, ale z vášho pohľadu ako makléra je naozaj výhodnejšie žiť v tom satelite ako v meste? Môj pohľad nie je dôležitý. Pre každého je to tá lokalita, v ktorej chce bývať niečím výhodná. Pre niekoho to je centrum mesta, alebo pracuje v centre mesta. Pre niekoho to je satelit, pretože pracuje na tej druhej strane toho mesta. Takže nie je žiadna lokalita dobrá a zlá. Samozrejme, tie cenové rozpätia sú podľa lokality. Takže keď niekto chce bývať v centre mesta, ale na kúpu bytu v centre mesta nemá, tak ja odporúčam tým ľuďom ostať bývať v tom prenajme, kde bývajú, ale kúpiť si možno byt mimo toho centra a ten dať do prenajmu. Lebo nehnuteľnosť je to, čo by nás malo na dôchodku zabezpečiť. Takže keď vy si kúpite nehnuteľnosť, dáte ju do prenajmu, za 30 rokov si spomeniete, v Ružinove mám niekde bytík, už je dávno splatený, takže nejaký ten dôchodok mám. A vy v tom byte nemusíte bývať. Nikdy nie je napísané, že ten, kto kúpi si byt, musí v ňom aj bývať. Viete ho prenajať. Takže na porovnanie satelitu a mesta je to veľmi špecifická otázka, lebo každému vyhovuje niečo iné. Hovoríte, že lokalita nie je dobrá, nie je zlá, ale predsa len na lokalitu robia niektoré veci dobrou a vyhovujúcou pre to bývanie. Čo to je? Hovorím, je to špecifická otázka, lebo každému vyhovuje niečo iné, ale z takého globálu je dobrá lokalita, alebo teda vyhovujúca tá, kde má človek všetko po ruke. Takže pokiaľ máte po ruke obchody, služby, máte blízko školy, škôlky, máte blízko zdravotné stredisko, máte blízko nejaké vyžitie, či je to nejaký park alebo nejaký les, tak už sa to považuje za dobrú lokalitu s kompletnou občianskou vybavenosťou. Takže toto sú také hlavné atribúty dobrej lokality. Dobre, tak si nájdem dobrú lokalitu. Pre mňa teda vyhovujúcu, no a chcem si kúpiť ten byt. V súčasnej dobe aj na internete, ale aj kdekade rôzne polepené sú také inzeráty, ktoré ľudí často lákajú, lebo je tam napísané bez RK. Predám, kúpim, to je jedno, bez realitnej kancelárie. Prečo si ľudia myslia, že je to tak lepšie a prečo by som ja naopak si mala skôr zvoliť tú pomoc makléra, či už keď niečo predávam alebo kupujem? Častokrát ľudia nachádzajú tieto letáčiky alebo nálepky na bránach alebo schránkach, aj teda, že kúpim byt v tejto lokalite, nie je RK. A ľudia ich kontaktujú a zistia, že nakoniec ten, kto ten letáčik napísal alebo tam dal, tak on je tá RK. Je to forma, ktorou realitní makléri sa snažia dostať ku ľuďom,
ktorí chcú predať nehnuteľnosti. Lebo vy keď chcete predať a niekto vám dá do schránky, že ja chcem kúpiť, tak on reálne kúpiť nechce. On vám len chce povedať, že on je ten, ktorý vám vie pomôcť nájsť kupujúceho. A nechce, aby sme volali my ako realitní makléri s tým, že máme byty v tej lokalite v ponuke, lebo on nechce ten byt reálne kúpiť. Takže je to podľa mňa taká zavádzajúca forma toho, ako získať nejaké ponuky. No a s čím mi teda konkrétne vie ten maklér pomôcť? Prečo naozaj by som mala využiť jeho služby, keď napríklad niečo zdedím a chcem to predať, si myslím, že aj sama dobre zarobím, lebo veď keď si najmem treba z vaše služby, tak musím vám niečo zase zaplatiť. Tak prečo by som to aj tak mala urobiť? Jasné. V minulosti bolo povolanie realitného makléra veľmi nízke. Robil to kdejakto, bez nejakých skúšok, bez nejakých školení a vtedy tí ľudia častokrát tým predávajúcim poškodili, dokonca ich niekedy aj oklamali. Takže ľudia majú stále zafixované, že ten realitný maklér, ktorý je v tom obchode zakomponovaný, je nejakým spôsobom brzda alebo spomalovač a niekedy taký zlodej tej časti tých peňazí. Treba sa na to pozrieť ale z tej strany, ako by to naozaj malo byť a ako sa teraz snažím aj ja pomáhať tým ľuďom, že ten maklér je pomocník. Pomocník, ktorý ušetrí predávajúcemu čas a pomôže mu zarobiť, alebo teda pomôže mu predať tú nehnuteľnosť za čo najviac peňazí. Lebo vtedy je človek naozaj spokojný, keď ho odbremeníte od niečoho, od toho, že teda nemusí riešiť žiadne papiere, obliadky, propagáciu nehnuteľnosti a plus, aj sa mu to podarí dobre predať. A to je úloha nás ako maklérov. Predať za čo najkratší čas a za čo najvyššiu cenu. Takže ušetriť najmä človeku čas a pomôcť mu predať to, čo najvýhodnejšie. Je kopec ľudí, ktorí sú zdatní v právnom servise, sú zdatní v marketingu a vedia si to predať sami. Takže pre týchto ľudí niekedy prínos maklér naozaj nie je. Ale sú ľudia, ktorí proste nemajú na to čas, nemajú tie vedomosti a vtedy ten maklér by mal tým ľuďom vysvetliť, čo pre nich urobí, za čo si pýta tú províziu a teda naozaj aká je jeho pridaná hodnota v tom celom obchode. No ale dajme tomu, že napríklad sa mi podarilo bohužiaľ taká vec, že som si zvolila asi toho nesprávneho makléra, ktorému som zverila teraz môj byt, aby mi ho pomohol nejak predať. A viem ja ešte odstúpiť od nejakej tej dohody s ním a možno prejsť k vám alebo k akémukoľvek inému maklérovi. Dá sa to vôbec? Záleží na tom, ako máte dohodu. Štandardne tie dohody by tí makléri mali mať a sú dohody, ktoré sú exkluzívne a ktoré exkluzívne nie sú. Treba si pozrieť takú dohodu, akú máte, ale aj keď máte tú exkluzívnu a nie ste spokojná, je tam možnosť vypovedania tej zmluvy. A samozrejme, že vy ako majiteľ, ktorý predáva, sa môžete kedykoľvek rozhodnúť, že to chcete zmeniť. Takže nemôže vám nikto brániť, samozrejme treba dodržiavať tie dohody, ktoré máte. A je to nejak aj sankcionovateľné možno, ak chcem odísť od môjho makléra? Je to podľa zmluvy. Pokiaľ tam máte nejakú pokutu, tak samozrejme, ale je to podľa zmluvy. Ale vždy sa nájde spôsob, ako zmeniť to, čo vy chcete zmeniť, lebo je to o vás. Ale pomoc makléra by mohla byť aj trošku iná, lebo vy ste mi ešte mimo kamír spomínali, že viacerí ľudia si možno ani neuvedomujú, že sedia naozaj na takom, povedzme, zlatom vajci, že žijú v súčasnosti v nejakom byte, dome a neuvedomujú si vlastne, čo majú a ani neuvažujú nad tým, že by ho predali. Tak viete toto trošku vysvetliť aj našim divákom? Asi posledného pol roka sa stretávam s ľuďmi, ktorí mi hovoria o tom, že moja babka má veľký byt, už sú s dedom sami, alebo ostala babka sama, alebo proste nejakým spôsobom sa zmenila situácia a to, čo im voľakedy vyhovovalo, tak dneska im je na škodu a na príťaž. A títo ľudia si neuvedomujú, že naozaj, keď majú veľký štvorizbový byt v dobrej lokalite, tak pre nich to je na príťaž, že majú 3 izby prázdne a pre niekoho, kto si momentálne hľadá trojizbový, štvorizbový byt, býva v nejakej garzonke, tak by to bola veľmi veľká teda zmena a je ochotný naozaj v dnešnej dobe veľa zaplatiť. Takže častokrát sa týmto ľuďom snažím vysvetliť, že môžu si uľahčiť ten život tým, že budú bývať v inom byte, možno menšom, možno krajšom, možno novšom. Hej? A ten, ktorý majú, vedia v dnešnej dobe veľmi výhodne predať. Čiže často ľudia ani nevedia možno, že akú hodnotu ten ich byt má a nezamýšľajú sa nad tým, že by sa možno zišlo to predať, pretože to je asi tiež určitá forma výpomoci na tom dôchodku alebo vôbec samotného dôchodku, ako ste spomínali už aj na začiatku. Je to určite forma výpomoci pri dôchodku, taktiež je to aj forma
ako ten maklér vie tým ľuďom zase pomôcť. Hej, častokrát sa stretávam s tým, že makléri odporúčia ľuďom, aby predali tie byty za nízku sumu. A zase tým pádom nie sú pre toho predávajúceho prínosom, lebo keď sa s niekým iným on porozpráva a zistí, že no tak predal som to lacno cez toho makléra, tak zase to nevrhá dobre svetlo na tú činnosť realitnú a neboli prínosom tým ľuďom. A ako potom ja mám odlíšiť, že či je ten maklér naozaj dobrý, či sa mi naozaj snaží pomôcť, že dá sa to nejak odhaliť dopredu, že toto je ten správny? Žijeme vo výbornej dobe, kedy si ľudia vedia prezistiť alebo prečítať o danom človeku nejaké referencie. Je toho plno na internete. Takže ja by som, keby som nerobil v tejto realitnej branži a idem predávať byt, môžeme to dať do reálnej situácie. Momentálne si predávam auto. Respektíve chcem predať auto. Nie som žiaden nejaký človek, ktorý to robí denne, takže robím to druhýkrát v živote. A tiež si vyberám, cez koho to budem predávať, lebo som bol v tom, že to nie je ťažké. Urobím si pár fotiek, dám to na internet a hotovo. Len keď som začal ten proces riešiť, tak si hovorím, za akú cenu. Proste je tých aut veľa, tých podobných ako mám ja. Sú rôzne výbavy, sú rôzne kilometre. Ako to mám reálne správne nastaviť, aby som to predal v nejakom normálnom čase. Nechcem to predávať ja teraz pol roka, aby som tu mal stále obliadky. Takže tiež hľadám nejakú firmu, ktorá mi to spraví. Takže si otvorím internet, pozerám si, kto s týmito vecami robí, čítam si recenzie. No a radím sa medzi ľuďmi. A to by som odporúčal aj týmto ľuďom, ktorí chcú predať, aby si pozreli možno na internete, nejakých pár maklérov, prečítali si nejakú recenziu na toho makléra. No a hlavne sa porozprávali vo svojom okolí, lebo nie je nič lepšie, ako keď vám niekto odporúči z okolia niekoho s kým má dobrú skúsenosť. Čiže len overovať si asi na internete u ľudí a nejak dať aj na tú intuíciu možno. Jasné. A hlavne sa stretnúť s viacerými ľuďmi. Z toho oboru a každý vám povie svoj spôsob, akým pracuje, svoj názor na tú vašu nehnuteľnosť a už si z toho vyberiete to, čo vám vyhovuje najviac. Dobre, poďme trošku na tie praktické, také bežné otázky, ktoré možno aj ľudí zaujímajú, že napríklad aké byty sú v súčasnosti tu v Bratislave, teda keď tu pôsobíte, najžiadanejšie medzi ľuďmi? Tým, že žijem v Bratislave, tak naozaj sa snažím poznať každú ulicu a naozaj mám taký pocit, že to aj tak reálne je, takže mám prehľad o týchto bytoch. Najviac sa predávajú dneska malé byty, malometrážne. Je kopec mladých ľudí, ktorí dobre zarábajú, dostanú sa ku hypotéke, takže chcú vlastné bývanie, keď si porovnajú, OK, platím, dajme tomu 600 € nájom, viem mať taký istý byt za 450 € a je to moje, takže idú do tejto formy, teda že si kupujú. A títo ľudia si často kupujú malé byty. Jednoizbové, dvojizbové, keď sú ľudia sami, tak je garzonky. Takže malometrážne byty sú dneska najžiadanejšie byty. No a je podľa vás toto vôbec dobrý plán do budúcnosti pre toho mladého človeka? Napríklad ja by som si teraz chcela ísť kúpiť nejaký jednoizbový byt, som ešte sama, nemám nikoho si tam neplánujem nasťahovať, ale potom časom možno sa to zmení. A potom je to fakt výhodné, že budem zase riešiť predaj tohto malého, kúpu väčšieho, že neoplatí sa radšej byť v tom podnájme a možno potom radšej kúpiť ten väčší? Špecifická otázka zase, ale jednoduchá odpoveď. Momentálne, keď bývate v prenajme, tak platíte každý mesiac hypotéku niekomu inému. Hej? Takže keď platíte 500 €, tak ich kvázi dávate preč. A takto, keď si kúpite vlastnú nehnuteľnosť, tak buď tých 500 € budete platiť na svoju hypotéku, a vy v tom byte bývate, alebo vy stále platíte tých 500 €, ktoré platíte tomu vašemu majiteľovi, ale nechajte niekoho, nech tú vašu hypotéku spláca. Nestalo sa, alebo teda, za posledné roky ceny bytov stále stúpajú. Z dlhodobého hľadiska zase, je to určite najvýhodnejšia investícia, pretože za 20 rokov ceny budú samozrejme, že vyššie, ako sú teraz. Takže vždy, keď budete nehnuteľnosť predávať, tak ju predáte za viacej peňazí a to obdobie, čo ste ju vlastnili, buď tam vy bývate, tým pádom ste peniaze nevyhadzovala, lebo ste si splácala svoj úver, alebo vám to splácal niekto iný, tým pádom vám ten byt zarábal. Takže z akéhokoľvek hľadiska, keď sa pozrieme na kúpu bytu, je to vždy výhodná investícia. Dobre, no a vy pomáhate klientom aj tak, že vy vlastne teda primárne im pomáhate s predajom. Za vami príde človek, že mám takýto byt, rád by som ho predal a vy sa snažíte ho teda predať čo najvýhodnejšie a čo najrýchlejšie. A čo sa vás kupujúci alebo možní kupujúci tak najčastejšie pýtajú, že čo v tom byte je? Že možno tým poradíte aj ľuďom, že čo tak dať asi najviac do poriadku, čo ľudí najviac zaujíma? Kúpa bytu je vždy o emócii.
Hej. Častokrát mi ľudia povedia, že chcú si kúpiť byt v tej a v tej lokalite taký a taký. Nemám nič momentálne v ponuke, takže im nič neponúknem, ale sa s nimi stretnem o mesiac, o dva, opýtam sa, no ako ste pokročili s tou kúpou bytu a povedia mi, že kúpili úplne iný byt, ako hľadali v úplne inej lokalite, len preto, lebo proste ich to v tom momente zaujalo. Takže je to o tej emócii. A preto sa snažím ľuďom radiť, aby pripravili tú nehnuteľnosť na predaj tak, aby bola čo najpríjemnejšia pre tých ľudí, ktorí do toho bytu vojdu. Hej. To neznamená, že ho majú zrekonštruovať, to nie. Ale upratať, keď sa dá vymalovať, samozrejme teda, keď je to nejaká malá vada, tak zrekonštruovať. Ale proste, aby keď ten človek do toho bytu príde, si povie, je tu príjemne. Čiže naozaj možno ani niekedy nezáleží úplne na tom, že dobre, v jednej izbe máme ešte staré okno, ale skôr celkovo, ako ten byt pôsobí a snažiť sa dostať aspoň atmosféru nejakú dobrú tam navodiť. Na byte a stave ako takom nezáleží. Hej? Vždy je to zohľadnené potom v cene. Samozrejme, keď má niekto pôvodný stav, nemôže si pýtať cenu zrekonštruovaného bytu. Takže keď je niekto, kto má pôvodný stav v tom byte, musí tomu prispôsobiť aj cenu. Tým pádom ľudia, ktorí idú na byt v pôvodnom stave za cenu, ktorú akceptujú, vedia, že musia do toho niečo zainvestovať, aby to mali na takej úrovni, ako je to, keď je ten byt zrekonštruovaný. A taká otázka možno pre vás bude aj trošku zábavná. Spomínali ste, že predávate auto. Hovorí sa napríklad, že auta sa najviac predávajú na jar. Existuje takéto niečo, obdobie najlepšie na predaj alebo kúpu aj v realitách? Často túto otázku dostávam. Ja nevidím žiadnu sezónnosť v predaji realit. Hovoril som, že je to o emócii a je to o potrebe. Keď momentálne ste tehotná a potrebujete riešiť bývanie, tak to riešite, či je leto alebo či je zima. Keď ste sa rozišla a ste zbytočne vo veľkom štvorizbovom byte, predávate, či je leto, či je zima. Takže je to vždy o potrebe. A krása v týchto realitách je, že tá potreba prichádza ľuďom, či je vonku zima, či je teplo. Takže ľudia vás vlastne môžu kontaktovať kedykoľvek a vy im sprostredkujete nejakú tú pomoc pri kúpe, alebo teda asi skôr predaji. Sústredíme sa primárne na pomoc ľuďom, ktorí predávajú, ale teda samozrejme viem pomôcť aj pri kúpe. Tak v prípade, že by ľudia chceli od vás nejakú pomoc, predovšetkým asi s predajom bytu alebo aj jeho kúpou, kde vás môžu nájsť? Žijeme dneska v dobe internetu a internet je naozaj veľmi silný nástroj pri predaji nehnuteľností, takže my sa snažíme byť na všetkých sociálnych sieťach. Nájdete nás na Instagrame, na Facebooku Michal Klížik, _realitný profesionál, na internetovej stránke michalklížik.com alebo priamo na telefónnom čísle 0917 628 930. Ďakujeme za rozhovor. Ďakujem, Ade. Dovidenia. Dovidenia.